Akú som si frajerôčku zamiloval, ako by ho maliaričok vymaľoval. Očká čierne, biele líčka, z rúže púčok na ústočka, ako by ho maľovala maliaročka. Lenže už je moja milá všetko darmo, keďže musím mašírovať zajtra ráno. Veru áno, zajtra ráno, pred svitaním, skoro ráno, skôr než vyjde jasné slnko nad Komárnou. Počúvate tvorbu hudobného skladateľa Pavla Kršku. Viac informácií získate na www.pavolkrška.sk. Ďakujeme.